4. októbra 2013 sa v Banskej Bystrici uskutočnilo historicky prvé neformálne stretnutie slovenských predajcov satelitnej a televíznej techniky v priestoroch Výskumného ústavu Spojov. Hlavným organizátorom podujatia bol dlhoročný predajca inžinier Zdenko Zeleniak z firmy CSAT Vrbové, ktorý na stretnutie pozval skúsených predajcov z celého Slovenska. Nakoniec pozvanie prijalo viac ako 30 firiem. Po úvodnej časti, v ktorej sa hovorilo o nesporných výhodách satelitného príjmu televízneho signálu v porovnaní s terestriálnym, nasledovala bohatá diskusia k aktuálnym problémom, ktoré sú spojené s ponúkaním satelitných služieb koncovým zákazníkom. Predajcov problémy zaťažujú, ale predovšetkým zvyšujú nespokojnosť klientov. V dôsledku toho narastá často nedôvera k predajcom i k samotnému poskytovateľovi služieb. Pre koncového zákazníka je predajca mylne stotožňovaný s firmou, ktorá platené televízne služby ponúka. Aj preto zo stretnutia vzišla iniciatíva na založenie profesijného združenia predajcov televíznej a satelitnej techniky, ktoré bude kreované do konca roku 2013 trojčlennou prípravnou pracovnou skupinou. Mi zavolala moja zákazníčka, ja som naozaj dovtedy netušil, čo sa deje. Oznámila mi, že dostala nejakú dobierku, že teda má si ju prevziať zo Skylinku. No a ja som teda zistil, čo preposlala mi mail. No a ja som otváral oči, teda videl som tam napísané tako Skylink, teda centrum, píše zákazníkovi, teda, že mu posielajú kartu na dobierku a že mu ďakujú za objednávku. Samozrejme ma to prekvapilo, pretože tá dotyčná pani zákazníčka žiadnu objednávku neposielala, tak som si najprv myslel, že je to nejakým spôsobom nejaký omyl, alebo sa niečo stalo, čo sa nemalo stať, ale tá realita, ktorá potom nasledovala ďalej, bola už v plnej réžii toho všetkého, nazvem to humbuku okolo tých dobierok. Volal mi zákazník, ktorý vyslovene, ja mu verím, pretože tí starší ľudia vás nebudú klamať. Jednoducho im bolo povedané, ak si nekúpite novú kartu, tak o mesiac, dva tá stará karta prestane fungovať, bla bla bla. No tak tí starí ľudia sa nám jasne, kúpime si, dostali to na dobierku, zaplatili a boli poučení, že obráte sa na svojho predajcu Skylink a ten vám tie karty zaregistruje. Samozrejme zadarmo. No a takto mi chodili ľudia na prevádzku a mne tých starých ľudí bolo naozaj ľúto, pretože ja som vedel, aké problémy nastanú. Jednoducho začal som všetkým odporúčať, aby tie dobierky nepreberali, pretože to nie je úplne košer z viacerých dôvodov. Ako prvý a hlavný, tá dobierka nemá žiadny doklad. Pretože to, čo sa tu za posledné mesiace udialo, tak ja si myslím, že je to niečo, či už tej stránky voči našim zákazníkom, absolútny podraz, a voči nám, predajcom, tak ja tvrdím stále, že Skylink, alebo teda majiteľia si z nás urobili facku od tých panákov. Lebo tí zákazníci by mali mať pocit, jednoducho, že naozaj pre nich robíme a že nám záleží na tom, že sú naši zákazníci. Práve ten zlom, ktorý vo mne nastal, možno si niektorí pamätáte na poslednom stretnutí top predajcov, ja som tam odprezentoval pred pánom Lisníkom taký názor, že teda niekto príde za mnou zaregistrovať si kartu a nie je to môj zákazník a že ja si za to vypýtam peniaze. Ale skrátka títo ľudia, alebo zákazníci, alebo tí starší ľudia nás vnímajú, alebo teda vás vnímajú, že vy ste ten Skylink. Čiže mali by sme sa snažiť hlavne o to, odprezentovať tej verejnosti nejaký názor, aby pochopili, že za tým názvom Skylink je v skutočnosti niekto iný a my sme len sprostredkovateľi aj služieb. Čo urobil Skylink preto, aby tu zostali len naozaj tí odborníci. Naozaj tí, čo to chcú robiť seriózne, po tej odbornej stránke, aby sa predávali karty, kade pomaly umesia v bufetoch, keď to tak mám vulgárne povedať, tak to bolo, a ešte v mnohých prípadoch aj je, tak o čom to svedčí, akože oni nemali záujem nejako na tom, aby nás, odborníkov, do budúcna ešte podržali. Za koncesiu nemá zákazník v doline, chatovej doline, kde je 500 chát, nemá signál.
Takže takéto združenie, občianske združenie predajcov satelitnej techniky by malo dať podnet Národnej rade Slovenskej republiky, aby bola možnosť sledovať za koncesiu aspoň STV1 a STV2. Lebo v Čechách zákazníci sa sťažovali a jasne bolo to pomenované, že to tak nemôže byť. Na Slovensku sa sťažovali, ale nikto to nepomenoval, zo štátnych ani STVčky riaditeľ nič nereagoval. A situácia je taká, že naozaj nemáme STVčku v dolinách, kde je penetrácia ľudí tiež nejaká. A keď príde na chatu zákazník Skylinku, nemá zápisy na karte, aj keď má riadny príjimač, tak sa mu rozbehne za 2-3 hodiny, volá nám zákazníkom a my kmitáme, lebo má to ešte v záruke. A stále sme bytí a sme zodpovední, keď mu to predali. Hoci sme odkázaní na Skylink, že mu systém nefunguje do 20 minút, ako má. Mal by pekne komunikovať s nami, mal by pomenovať problémy, skôr upozorniť nás na to, na svoju stránku by mal upozorniť nás, zajtra bude toto, tamto, testujeme nové toto, zákazníci, prepáčte. Iné platformy som sa dopočul, že dokážu do 20 minút reagovať a napísať na svoju stránku ospravedlnenie divákom. Minimálne požiadavky na chod systému Skylinku. Aj tu vidieť z niektorých reakcií, že vlastne sa tu trošku miešajú alebo spájajú dve veci. Stretli sme sa tu ako predajcovia satelitnej techniky, že ten predaj satelitnej techniky sa postupne zúžil na predaj Skylinku. Jednoducho Skylink je na ceste a skončiť podobne ako dnes je napríklad Magiosat alebo DigiTV. Potrebuje Magiosat predajcu satelitnej techniky? Asi nie. On potrebuje dílerov a rovnako skončí aj Skylink. Takže ide o to, že či chceme predávať satelitnú techniku alebo chceme robiť dílerov Skylinku. Pokiaľ chceme predávať satelitnú techniku, tak myslím si, že je tu určitá šanca jednoducho vrátiť sa k tomu, aby tu existoval individuálny satelitný príjem. To znamená príjem televízií, ako je STV, Markíza, JO a tak ďalej, ktoré si predsa svoje vysielanie, vrátanie, kodovania platia. Tu predsa nejde o to, aby na to nejaký ďalší operátor zarábal. A takisto nie je možné prirovnávať v súčasnosti Skylink UPC alebo k Freesatu alebo k Magiosatu alebo podobne. Myslím si, že takou našou šancou by bolo, aj pretože ak by ste sa stotožili, jednoducho urobiť nejaké kroky k tomu, aby sa tu skutočne vrátil nejaký ten individuálny satelitný príjem. To znamená, že aby znovu tu boli tie programy, nejaké tie základné ponuky, ktoré by boli alternatívou pre terestriálne vysielanie a to je vlastne tiež naša príležitosť predávať zariadenie pre tento prípad. Takže všeobecne predaj satelitnej techniky. Že vlastne tie televízie si platia uplink aj kodovanie v Tavercome. A vlastne oni si ho neplatia preto, že by mali z toho nejaký príjem, že by potrebovali peniaze ešte od zákazníkov, ale platia si ho kvôli tomu, že ich k tomu nutia autorské zákony. A vlastne tie autorské zákony, alebo teda zákony im niečo prikazujú, ale chýba nejaké ďalšie zákony, ktoré by vlastne hovorili, že ako ten občan, pre ktorého to vysielanie je určené, ako ho vlastne môže prijímať. Dnes si to vlastne diktuje spoločnosť, ktorá je zahraničná vo všeobecných obchodných podmienkach. Teda by si sa predstavili, aby tie základné programy aby boli nekodované, hej? Tak to by možno, že bola tiež jedna alternatíva, ale to je asi behnúť dlhšie trasy, lebo to je už zase legislatíva. Ale druhá vec je, že vlastne pokiaľ si vezmete zmluva RTVS je zverejnená. Zverejnené sú faktúry. Hej. Môžete si pozrieť výročnú správu Tavercomu, kde je uvedené, že kto sú jeho zákazníci. Skylink je zákazníkom Tavercomu. Máme to uvedené v tej výročnej správe. To znamená, že vlastne všetko zabezpečuje Tavercom. Dá sa povedať, že M7 v súčasnosti, ktorému patrí Skylink, je už, dá sa povedať, že niečo, čo je mimo vlastne tohto. A on vlastne predáva, dá sa povedať, tie HBO a ďalšie proste tieto platené programy, ale čo sa týka tejto základnej ponuky, ktorá je financovaná cez televízie, a respektíve cez nás, tým, že či už platíme koncesionárske poplatky, alebo prispievame firmám, ktoré si vlastne zadávajú reklamu a vlastne z tej reklamy žijú tie televízie. Takže vlastne každý z nás tie televízie platí. A to dokonca aj tí, ktorí nepozerajú cez satelit. Poďme do slovenskej televízie, to by sme urobili vec nejakú. Všetci, koľky tu sme, tam do foaje a skúsiť zavolať, rozumiete, tie médiá minkotvorné a povedať, že o čo je sa jedná.
tam každý boží mesiac sa vykradajú prachy cez tú televíziu, rozumiete? Všetky tie peniaze, ktoré tam idú, tak vlastne idú na nejaké iné účty. A idú aj na ten Taverkom, lebo to je stále ten istý kšeft. Bola správa radiokomunikácií, keď sa začínalo vysielanie cez satelit, tak oni to ani nechceli najprv dovoliť, aby to bolo individuálne. Čiže to bolo plánované, že to bude len pre káblovky a pre nejaké proste ako modulácia, prenos modulácie. Len vďaka vtedy aj časopisu Solid Ilba tomu tlaku sa podarilo to, že sme začali predávať na Satechu Slovak-linkové karty. To bol ten prielom, že sa dostali ľudia k tým kartám a zrazu sa zistilo, že Pane Bože, to je ohromný záujem. Tak vlastne z toho vznikol celý ten boom. Dnes taká situácia je ale v stave, kedy tu pán veľmi dobre spomínal, pán Goliáš, že toto by trebalo robiť, tamto by trebalo robiť a tak ďalej. Ale problém je, ako začať. Ja si pamätám, a veľmi dobre si pamätám, ako to bolo, keď sa sťažovali niektorí koncesionári, že ja teda platím poplatok a ja tam nemám STV1 ani STV2. Odkaz bol, kúp si satelit, máš bez poplatkov základný balík. Toto veľa ľudí urobilo v skutočnosti. A nemusíme sa baviť o tom, že tie hluché doliny, že sú niekde tuto na strednom alebo východnom Slovensku. Ja tú hluchú dedinu mám hneď vedľa Vrbového, Prašník. Hej, kopcovitý terén, môžete tam prísť, sú tam miesta, kde nemáte šancu, jedine satelitný príjem. Napríklad by ste sa mali pýtať štatistického úradu a ten by mal vyhodiť čísla, aké obrovské množstvo obyvateľov Slovenska nie je pokryté signálom terestriálnym, to znamená, že digitálne terestriálne vysielanie, ja som vždy hovoril, je druhoradé, ako starý radiokomunikačník, hovorím, je to nezmysel, pretože si zoberte Nemecko. V Nemecku verejnoprávna televízia, vzhľadom na náklady, ktoré si vyžaduje terestriálne vysielanie, končí vysielanie terestriálne. Pre Boha vás prosím, kde žijete, v akej republike? To minimum, čo my môžeme urobiť, je v tej verejnosti poslať taký signál o tom, že predajcovia Skylink to nie sú zamestnanci Skylink v prvom rade, pretože spýtajte sa hoci koho stretnete na ulici o svojich zákazníkov. Ako aspoň ku mne všetci chodili s tým, ešte ani nezavreli za sebou dvere a tá prúpovidka, keďže vy ste ten Skylink, hovorím, pani Zlatá, ja nie som Skylink, ja som len predajca ich služieb. Že by bolo strašne dobre čím skôr rozchodiť tú stránku, aby tam boli teda nejaké tie videá a z mojej strany alebo z našej strany ja mám určite kontakty na všetkých ľudí, s ktorými sme posledné 4 roky teda montoval som teda väčšinou Skylink a určite by som privítal, keby som im mohol poslať nejaký informačný link, kde by aj formou nejakého videa im bolo vysvetlené, že čo sa vlastne stalo a že ja nie som zodpovedný za to, že im proste, aj keď majú certifikovaný príjimač, tak im nejdu programy, ktoré si platia, že im nechodí časopis, o ktorý už rok žiadajú a majú na nárok a podobné veci. Keby sme teraz spoločne nejako zadefinovali alebo si navrhli nejaké konkrétne ciele, alebo by som to nazval také vízie, čo by to združenie malo presadzovať a čo by malo na tej verejnosti, alebo či odbornej, alebo laickej, odprezentovať. Alebo teda pociťujeme to, že zákazník má takýto a takýto problém, aby tí zástupcovia Skylinku, aby videli, že nie je to len hlas jedného človeka, ktorý sa tam náhodne zdvihol a povedal, že áno, tak mal som taký a problém, a to bol jednotlivý prípad, ale že toto je proste nejaký hlas určitého počtu ľudí, aby to malo nejakú takú váhu. Prvé ako určite, čo by som tam ako prvé dal, to boli nevyžiadané dobierky. No, napríklad. To bol taký spúšťací mechanizmus, čo sa mňa teda týka, neviem, ako ste to vy vnímali. Ja som potom listoval v správach, ešte keď som mal prístup na aktivačný web, a naozaj som tam našiel, nepamätám si dátum, či to bol maj 2013, kde nám oznámil pán Boris, že vybraným 20 000 zákazníkom bude Skylink posielať karty vína na dobierku. Naozaj to tam je. Áno, to si pamätám. Naozaj to tam je. Nebolo k tomu nič iné napísané, len toto. Ja som to bral tak, že vyberú si nejakých zákazníkov, ktorých dopredu oslovia, ponúknú nejakú špeciálnu akciu, že ak si od nás kúpite kartu výmena, tak za 13,90 získate ešte toto navrh. Hoci ja osobne zase
považoval som to za nefér, prečo by nás predajcov mali obchádzať, ale dobre. Lenže z tých 20 000 kariet podľa mňa nebude 20 000, tých bude rádové viac, čo len posielať na dobierku. Ja by som tam dal taký bod, že Skylink alebo pracovníčky call centra neprenášajú zodpovednosť za nefungujúce programy na predajcov alebo na zmluvných partnerov, pretože my to fakt niekedy nevieme zabezpečiť, pretože v momente, keď sme nejaký satelitný set predávali, tak bol plne funkčný a dokonca v podstate aj keď som sa pýtal, tak som ho predávať mohol. Hej? A zrazu oni si niečo zmenia a už sa to nedá a pracovníčka call centra povie môjmu zákazníkovi, že má zlý príjimač a že proste... A to je úplne chore, lebo telefónna karta funguje v každom jak ste vy povedali, že som za somára. Z ich strany kartu vám vymeníme zadarmo, ale žiaľ si musí kúpiť nový príjimač. No lenže podľa nich by si musel niekto kúpiť nový príjimač každé 3 roky. Lebo niekto si pred 3 rokmi kúpil nejaký a teraz mu nejde. Môžem k tomu jednu vec povedať. Nezabúdajte na to, že sa chystá nový zákon. Viete aký? Záručná doba je 6 mesiacov. Už v Česku vstupuje od 1.1.2014. Naša firma, ja osobne som poslal Webdetu žiadosť, aby sa vyjadrila k problémom, ktoré súvisia s Cryptoworksom a vôbec tým termínom do roku 2017. Bolo slúbené teda samozrejme automatickým odpovedačom, že do 48 hodín príde odpoveď. Žiadna odpoveď doteraz neprišla. Toto je tiež veľmi vážna vec. Takáto spoločnosť neodpoveda partnerovi, pretože ja sa považujem za partnera. Na partnerskom webe vychádzajú informácie pre nás, ktoré by pre náš obchod mali byť. V zmluve je to, že oni budú všetko robiť my pre nich a oni pre nás. Hej? Tak, ale povedzme teraz, možno takto aj číta na webe, do 39. povedzme MCBčka, posledný prípad, čiže nie sú tam aktuálne informácie. Čiže nesplňajú si tú povinnosť, alebo skôr nás uvádzajú do nejakého, neviem čoho, hej? Na neformálnom stretnutí predajcov televíznej a satelitnej techniky 4. októbra 2013 v Banskej Bystrici vznikla iniciatíva založiť profesné občianske združenie. Trojčlenná skupina v zložení inžinier Zdenko Zeleniak, pán Milan Goliáš a pán Robert Dezorzo pripraví podklady pre založenie občianskeho združenia do konca roka 2013. Plánujeme osloviť všetkých predajcov televíznej a satelitnej techniky na celom Slovensku. Cieľom občianskeho združenia bude posilniť a potvrdiť postavenie predajcov televíznej a satelitnej techniky na Slovensku, ktorí poskytujú svoje služby viac ako 1 000 000 domácností. Na tomto stretnutí z diskusie vyplynulo, že horúcou témou v súčasnosti je spolupráca s poskytovateľom služby Skylink. Keďže nám záleží na skvalitnení služieb pre koncového zákazníka, dovolujeme si vzniesť voči Skylinku niekoľko pripomienok. Častokrát sa stáva, že informácie na partnerskom webe chýbajú alebo sú neaktuálne. Bolo by dobré zlepšiť informovanosť telefonistiek, pretože pracovníčky call centra často prenášajú zodpovednosť na predajcov. Aktuálnou témou je, že bezdokladové dobierky spôsobili medzi koncovými zákazníkmi chaos a nedôveru. Žiadame transparentne informovať zákazníka o všetkých poplatkoch. Trápia nás časté výpadky aktivačného webu, pre ktoré nemôžeme často pracovať a tým pádom vznikajú ďalšie rady nespokojných zákazníkov.